Ďakujem pekne, dámy a páni, obyvateľ Bašternákeho bytu a bývalý historický prvý premiér Slovenskej republiky, ktorého odvolali ľudia na ulici, Robert Fico, traumatizoval slovenskú spoločnosť niekoľko týždňov svojou kandidatúrou, vzťahoval na seba pozornosť, vyžadoval si, očakával a aj sa dočkal absolútne privilegovaného postavenia spomedzi všetkých kandidátov. Už to, čo sa dialo doteraz, bola politická fraška. A o niekoľko hodín sa dozvieme, či táto politická fraška bude pokračovať aj naďalej. Dámy a ja, páni, po tom všetkom Robert Fico, ktorému táto korupčná koalícia, jej poslanci maximálne vychádzali v ústrety. Menili kvôli nemu pravidla menili kvôli nemu zloženie ústavnoprávneho výboru, niekoľkokrát zasadali. Po tomto všetkom, teraz Robert Fico, všetkých vrátane koaličného partnera Most Heat urazil a nakoniec zdúbkal. Zdúbkal nielen z dnešnej tlačovej besedy, kde ste nemohli klásť otázky, ale zdúbkal aj zo svojej kandidatúry. Najpoučnejšie na jeho tlačovej besede bolo, že sa snažil očierniť koho mohol. Na prezidenta, svojich koaličných partnerov, opozíciu, média, zkrátka každého. Dámy a páni, Robert Fico dnes dokázal, že mu nejde o slovenskú vládu. Nejde mu ani o jeho partnerov z tejto vládnej koalície a nejde mu ani o Slovensko. Ale ide mu len a len o jeho osobu. Hneď sa vyhráža pádom vlády ak nemá byť on výťazom. Mení za pochodu pravidla len pre svoju vlastnú osobu. Dámy a páni, Robert Fico niekoľkokrát dokázal, že je odborne aj morálne skompromitovaný kandidát. O tom, že je odborne nevhodný kandidát, vypoveda aj to, že dnes sa tvári, že on kandidoval na nejakú funkciu predsedu ústavného súdu. To ani nie je možné. V súčasných legislatívnych podmienkach môžu kandidáti kandidovať len na funkciu ústavného sudcu. Ale zároveň Robert Fico je aj morálne skompromitovaný kandidát. A je tak morálne skompromitovaný kandidát, že by neprešiel ani vládnou koalíciou. A preto zdúbkal. Robert Fico je ochotný rozbiť vládu. Je ochotný ísť ešte ďalej. V prípade, ak zloženie ústavného súdu nebude podľa predstav smeru. O tomto jasne vypovedala jeho dnešná tlačová beseda. Ja by som teraz poprosil kolegu Aleza Baranika. Nech sa páči. Ďakujem pekne. By som nadviazal na to, čo hovoril uh, Lubo Galko. Uh, aj tým, že by som spomenul to, že uh, keď uh, Kotlebová strana uviedla, že sa nezúčastnia tejto voľby, tak dosiahli vlastne tým to, že znižia kvorum a tým pomôžu väčšinovým stranám, stranám koalície. Tak ako mnohokrát predtým, oni ako si v športovej terminológii zo striedačky pomáhajú vždy vtedy, keď to tej koalícii nejako nevychádza, tak oni zo striedačky naskočia a pomôžu tam, kde je treba. My, pokiaľ ide o klub SAS, sme sa dohodli na 12 menách kandidátov, ktorých považujeme za dostatočne slušných, erudovaných a morálne zdatných na to, aby riadne vykonávali funkciu súdcu ústavného súdu. Sú to ľudia, ktorým dôverujeme a vieme si ich na ústavnom súde predstaviť. Tiež by som povedal pár slov o tom, čo naznačil predseda strany Smer, pán Fico, že by možno chceli dosiahnuť to, aby súčasný ústavný súd predlžil svoj mandát. Toto považujeme za vyslovene protispoločenský nápad, za niečo, čo je úplne v rozpore s náladou spoločnosti, pretože spoločnosť ch chce požaduje obmenu. Musíme si uvedomiť, že tento ústavný súd 12 rokov tam bol v časoch, keď je bolo čo meniť na našej spoločnosti a 12 rokov tam bol vtedy, keď sa naša spoločnosť dostala tam, kde dnes je. Čiže pokračovanie tohto ústavného súdu by bolo extrémne protispoločenskou akciou v režii strany Smer. Táto koalícia už dávno nemá podporu verejnosti a pritom je pre ňu kľúčové, aby bola voľba súdcov ústavného súdu tajná a nie verejná. Pretože len verejnou voľbou sa spoločnosť bude mať možnosť presvedčiť, že kto je za a kto je proti v rozhodujúcich otázkach, ktorú spoločnosť, ktoré spoločnosť zaujímajú. Tak by som to povedal, že len tajnou voľbou sa dá dosiahnuť to, že niektorí tí uchádzači v tomto konaní sa stanú ústavnými sudcami, ktorí tam absolútne nepatria. Tou tajnou voľbou by sa schovávali za svoj, svoj hlas aj taký, ktorý by potom následne hovorili, že oni hlasovali nejako inak. A to, že sú prevladajúce nálady v koalícii, že by mala byť voľba verejná. Tomu pripisujeme aj rozhodnutie z Kotlebovej strany, že sa tejto voľby nezúčastnia. Tam je, tam je jasné, že akú rolu mala Kotlebová strana v tejto celej šaráde zohrať. My teda veríme, že nakoniec voľba bude verejná aby občania vedeli, ako kto hlasoval a mohli v najbližších voľbách sa podľa toho zariadiť. Samozrejme, my považujeme za absolútnu prioritu to, aby sudcovia ústavného súdu boli ľudia, ktorí majú nielen odbornú, ale hlavne morálnu, e, morálne dispozície na to, aby takúto funkciu mohli riadne vykonávať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dámy a páni, v týchto dňoch sa rozhoduje o charaktere našej krajiny, o charaktere Slovenska. Zo všetkých volieb, ktoré sme tu mali, je tá dnešná absolútne najdôležitejšia. Ide v nej totiž o to, či sa vyberieme cestou spravodlivosti alebo smerom ku krytiu korupcie a zlodejín. Vyzývame všetkých poslancov aby pri voľbe kandidátov na sudcov Ústavného súdu odhodili svoje stranické trička a volili konečne podľa svojho vedomia a svedomia. Vyzývame všetkých občanov Slovenska, aby sledovali pozorne túto voľbu. Aby sledovali, kto si koho vyberie a kto si koho vie predstaviť, že bude ďalších 12 rokov formovať Slovensko. A dámy a páni, do tretice ešte jedna výzva. Robertovi Ficovi, ktorý ako deštruktívny a skompromitovaný politik by mal okamžite odísť a to nielen z parlamentu, ale definitívne aj z politického života. Ďakujeme pekne.